Dobrú chuť, vospolok. Polinka, ty ma chceš utrapiť hladom, priznaj sa. Jaký má zase problém? Ale zase tam cítim ten muškatový orech. A ten tam nepatrí, to robíš na schvál? Keď nechceš nejec, ostatným to chutí, však deti. Tak ešte som neochutnala. Tak vidíš, chutí jej to. Ale ešte neochutnala. Tak dobrú chuť, tak. Rodinka moja. Joj, jak vám zavidím, keď tak sa pozerám, aký ste mladý, bezstarostný. Aj ja by som sa tak chcel vrátiť v čase. Tak čo, vláčil by si sa zase so Svetlanou? Ale čo to má spoločné so Svetlanou? To som tak nemyslel. A ako si to myslel? Že teraz som už stará, neatraktívna korčuľa? Ale ty si atraktívna, atraktívna. Lenže, no áno, predtým si bola mladšia, bola lepšia, ale... Ale za to ty si vždy mal hlavu ako melón. A nič sa nezmenilo. No ale... Každý starne, no nikto nemá elixír mladosti. Ale kde, kam ideš? Veď som ešte nedohovoril, no videli ste to? No videli ste to? No, však už nemá svoje dni. Žene, to bolo hnusné. No áno, tak to búchať dverami. Hnusné od teba, nie od nej. Odo mňa? Veď ja som bol úprimný. Ona je žena. Žene treba lichotiť, že vyzerá stále rovnako. Dokonca ešte lepšie, nie že zostarla. To je ako, že mám klamať. No tak dobre, dobre, predtým bola najkrajšia v Breznom, ale teraz zostáva. Ako ťa tak počúvam, tak za to môžeš ty. Tak čo som ju mal kropiť živou vodou, alebo čo? No? To čo ste sa všetci spikli proti mne, ako hej, že furt ženia, len ženia za všetko môže. Ženia. No. Láska moja, nerieš to, no, to nemá zmysel. Dobre, na brúce sa na to vykašľam, ale... Ten muškatový orešek je v tom fakt hnusný, môžem to vyplúť? No jasne.